To má chameleon a UGčko, to je drahé, však to. Hej, no asi tak euro to stojí. No, je to dosť? On je na svete. Čo mu zajebalo? Ja, tam je AWP. Kde? Ty si. To je ďaleko. Tam, presne tam. Akáčko je lepšie. Jakub, ty máš 22 fragov, ty si frajer. Však, ja si tiež myslím. To je môj spray vyzerá. Ja mám taký fajný spray. To je môj spray vyzerá ako mŕtva spermia. A ten mixer má fajný spray. Čo to tam je napísané, ja tam nedovidím. Sorry. Wow, dobre. No ale že sorry. Ale my sme zladení všetci, tímovo. Nie. Všetci sme taká príjemná farbička. To je zase, keď sú také nudné. Ja mám mŕtvu spermiu, petrková nos mixy. Ale vidí sa mi to. Sorry, ešte takto by som chcel vedieť, čo má. Kurva! Nikdy, boha, nikdy tam nepikujú a teraz keď sa heavy venia, to rašte z granáta. 3, 2, 1... Ja som mu trafil kolena, to už není hádavať možné. Čo ja mám je šťastie, ale nie. Kde sa mi tu tisneš, Peter? Na sile je stále. Juhu, to bol frak. No, to už sa mi vidí celkom. Možno je Bčko, že bomba. Možno. Ešte zajebem, Peterko, ale ešte seriózne zajebem. Jakub, ty čo si nikto nedal? Prosím? Ja som si myslel... Ja mám dokonca hry postarané teraz, Peterko. Ja keby som bol AFK celú hru a nikoho nedal, ja už som vybavený. Ty už si bol vybavený, keď sme začali hrať. Ne, to bude tým. Neviem, to skôr. Nebol? Nevidel som to, ale isto si dobre dostal, Peterko. Neverím, Peter. Oha. Som vedel, že je hevne aj. Máš ťa, ty čo si robil? Na čo si pozeral, keď si... To som 61 a 71 v jednom. Dvaja majú. A jedného som dal na... Normálne, daj si to. Toto je easy clash, skutočne. Nonny! Defuzuj. Easy win. Aaaa... Možno to sa nemohol zabiť. To mne sa kvôli tej podešky. Poďme outside. Poďme takí outsideri. Abyť ťa tam, abyť ťa tam to sypať USPčkami. No ja som vždycky dostal jedno, keď som už obudol. Ty čo? Jakub, ja mám tkaniu ti zarezať nohom do chrbta. To by som zapíkol, nie zarezal. Ja som vonku si prestal. No ja som spadol. Mohol som spadnúť. Čo si mal dobrého? Á, dobrú zbraň. No len sa s ňou nezadrhni, ty fraj. Zadrhnem sa, instantne. Instantne, ja nevieš definíciu slova instantne. Neviem, ale aj tak to používam, to je ako sranda, nie? Sranda? Alebo smutok. Jakub, ty laguješ? Nie. Vôbec nelagujem, Peterko. No, ja neviem, plantujem, kedy ťa ma? Kedy idem ťa svojim telom, lebo to je jediné, čo môžem spraviť. Nejako spomalenie tam skočil.